Pekný podvečer, vážení priatelia. Dovolte mi pár stanovísk k udalostiam z dnešného dňa. Som už v regióne Vysokých Tatier, kde máme zajtra výjazdové rokovanie vlády. Rád by som sa však vyjadril k niektorým udalostiam, ktoré sa jednoducho nedajú len tak opomenúť. Po príchode do Popradu sme si spolu s ďalšími členmi vlády pripomenuli Medzinárodný deň obetí holokaustu položením venca k pamätnej tabuli na železničnej stanici. K tabuli, ktorá pripomína prvý transport židovských dievčat do koncentračného tábora vo februári roku 1942. Súčasne sme si uctili vojakov Červenej armády, ktorí presne dnes, pred 80 rokmi, oslobodili Poprad. Nezabudeme. Sloboda prišla na Slovensko z východu. Z vrátenosti progresivizmu zo západu. Prosím, ak máte nejaké pripomienky k novelizácii ústavy, ktorú som včera predstavil, neváhajte a píšte. Opozícia sa dnes rozčuľovala, že vládna koalícia neprišla do parlamentu na vyslovovanie nedôvery vláde. Takže, milí priatelia v opozícii, takáto istá schôdza bola aj minulý týždeň. Boli sme tam všetci. Celá vláda, celá vládna koalícia. A boli sme pripravení na riadnu výmenu názorov. Keď sme však začali na schôdzi čítať tajnú správu o pripravovanom prevrate organizovanom opozíciou, opoziční poslanci utiekli z parlamentu a ešte aj stiahli samotný návrh. Som v politike 33 rokov, ale nepamätám si, že by opozícia zvolala schôdzu na vyslovenie nedôvery vláde a potom by z nej ušla. No a vrcholom všetkého bolo vystúpenie vraj lídra opozície pána Šimečku mladšieho. Žiadny vlastný názor, žiadny návrh na riešenie, len bezhlavé útoky na súčasnú vládu. Keby táto kritika aspoň pochádzala z jeho hlavy. Dali sme si tú prácu, že sme porovnali jeho vystúpenie s denníkmi N, SME a portálom Aktuality a boli sme šokovaní. Miško mladší len čítal články z týchto protivládnych a protislovenských médií ako dobre zaplatený predčítavač. Veď posúďte. Pán Šimečka v prejave hovorí o tom, že sa lepšie cítim s diktátormi. Denník SME má komentár o tom, ako sa Fico poklonkuje diktátorom. Pán Šimečka pridáva klamstvo, že vláda Smeru pripravuje pôdu na vyvedenie Slovenska z Európskej únie. Denník N má rovnaký lživý komentár. Fico nás vážne pripravuje na vystúpenie z Európskej únie. Alebo Miško pokračuje v prejave: ľudia na Slovensku dôverujú európskym inštitúciám viac ako vašej vláde. Denník SME má komentár: obyvatelia Slovenska dôverujú európskym inštitúciám viac ako parlamentu a vláde. Ďalšou perlou je veta mladého Šimečku a to, že 1500 ľudí, ktorí sú dnes na slobode, inak by boli vo väzení. Denník SME má článok: trestná novela vyprázdňuje väznice, za rok ubudlo 1500 väzňov. Šimečka nezabúda ani na pytliakov, keď v prejave hovorí, že na miesta šéfov národných parkov sa dostávajú pytliaci. Samozrejme, že číta článok z Aktualit pod názvom Pytliak šéfom Národného parku. Rieši aj štvorkolky v chránených územiach a odstrel vlka. Všetko články v protivládnych a protištátnych médiách. A tak ďalej, a tak ďalej. No hanba na 100 rokov, pán Šimečka. A vy sa nám čudujete, že sme dnes nedošli na vami organizovanú schôdzu. Vážený pán predseda Progresívneho Slovenska, máme inú, dôležitejšiu prácu, ako počúvať recitácie z denníka SME, N či Aktualit. A tento váš prístup len svedčí o tom, ako ste slabo pripravení na politiku. Mám pre vás dobrý návrh. V niektorých krajinách ešte stále vo fabrikách sedia predčítavači novín, aby zamestnanci lepšie pracovali. To je presne flek pre vás. Teraz vážnejšie. Európska komisia včera vydala deklaráciu, podľa ktorej je energetická infraštruktúra zásobujúca členské štáty Európskej únie záležitosťou bezpečnosti Európskej únie. Komisia očakáva od tretích krajín, teda aj Ukrajiny, že toto budú rešpektovať. Komisia je pripravená pokračovať v diskusii s Ukrajinou o dodávkach plynu do Európy cez Ukrajinu. Konečne prišlo vážne slovo z Európskej komisie. A to len pod tlakom Viktora Orbána,
že nebude súhlasiť s predĺžením protiruských sankcií a mojich otvorených vyhlásení, že pristúpim k vetovaniu ďalšej finančnej pomoci Ukrajiny, ak nás bude prezident Zelenský ďalej ťahať za nos. Zelenský zastavením tranzitu plynu cez Ukrajinu vážne poškodzuje Slovensko a celú Európsku úniu. A pekným slovám a žiadostiam nerozumie. Rozumie len nátlaku. Tak ho dostane toľko, koľko sa mu žiada. Zrazu sám v sobotu začal hovoriť o tranzite azerbajdžanského plynu cez Ukrajinu na Slovensko. Ja mu neverím ani nos medzi očami, ale prinútili sme ho aspoň zmeniť retoriku. Na záver mi nedá, aby som nereagoval na perly z úst nového generálneho tajomníka NATO, bývalého predsedu vlády Holandska Marka Rutteho a súčasného francúzskeho premiéra. A generálny tajomník NATO nedávno vyhlásil, že Ukrajina je príliš slabá, aby mohla rokovať o miery. Na otázku, ktorú som mu položil, že koľko ľudí ešte musí zomrieť, aby bola dostatočne silná, mi samozrejme neodpovedal. Najnovšie v Davose generálny tajomník NATO pán Rutte vyhlásil, že verí, že Spojené štáty americké budú pokračovať v dodávkach zbraní na Ukrajinu a že rovnako verí, že účet za tieto zbrane zaplatia, dobre počúvajte, Európania. Pán generálny tajomník, v mene akých Európánov ste to vlastne hovorili? Tiež sa považujem za Európana, ale ani v najtemnejšom sne neuvažujem o tom, že by sme na Slovensku mali platiť za americké zbrane, za ktorými sa Ukrajinci mlátia s Rusmi. Takže pán generálny tajomník, na budúce dvakrát meriame a rozmýšľame, kým niečo takéto závažné vyhlásime. No a francúzsky premiér zase vyhlásil, že Elon Musk predstavuje hrozbu pre demokraciu. Každý, kto má iný názor, ako je povinný názor, samozrejme pre predstaviteľov západných európskych krajín predstavuje hrozbu pre demokraciu. Vážený pán francúzsky premiér, ak tu niekto reálne ohrozuje v Európe demokraciu, tak je to sieť Sorosových mimovládnych organizácií. Ak ste doteraz na to neprišli, o chvíľku na to prídete aj vo Francúzsku. Pekný večer všetkým z Vysokých Tatier.